Ahojte, volám sa Mirka, som študentka a v Tčku som na pozícii Junior Application Developer. Mojou naplňou práce je programovať mobilné aplikácie a vytvárať ich dizajn. Práve teraz pracujeme na mobilnej aplikácie Haravara pre Košic samosprávny kraj. Je to aplikácia pre rodiny a hlavne pre deti, aby spoznávali lokácie v Košickom regióne. Používam pritom technológie Visual Studio Code a programujeme vo Fluttery. Ja som sa do Tčka dostala vďaka môjmu bratovi, ktorý tiež pracoval v Tčku a on mi povedal, aby som to využila ako príležitosť a naučila sa nové veci. Ja som si pozrela vlastne len na internete, že či ponúkajú nejaké pracovné pozície, prečítala som si o nich a tak som poslala CVčko a som tu. Môj tím sa skladá vlastne zo 4 študentov a 4 zamestnancov a študujeme všetci na Technickej univerzite v Košiciach a sme v našom tíme 3 ženy. Ako žena na technickej pozícii nepociťujem žiadny rozdiel. Práve naopak, ak niečo nechápem, tak sú ochotní mi vysvetliť, poradiť a fungujeme spolu normálne.